Moji milí diváci, ale aj diváčky, vítajte konečne pri novom videu na hru Give Up. Tešili ste sa? Nie, pretože ja som sa tešil. Konečne už mám počítač, mal som ho v oprave, preto nevychádzali žiadne videá, ale teraz sa to zmení. Táto hra je Rage hra, čiže ten, kto nepozná význam Rage, je to tým, čo viacej zomierate, tak tým sa viacej naserete. Ako vidíte, už tu mám webku konečne. Konečne, je to taká provizorná webka z tabletu, ale už nebudeme zaháľať a pustíme sa do hry. Hra sa ovláda jednoducho, dúfam, že tá muzika tam nebude hučať, ale dúfam, už som to nejako spravil. Tie, čo sú, ako som nazval, reklamy si nevšímajte, snažil som sa ich dať preč, aj adblocker som si stiahol, ale proste nedajú sa dať preč, tak som to aspoň tak približil, aby nebolo vidno, čo to vlastne je. Toto je len taký začiatok, je to veľmi ľahké, proste len skáčete, oboznamujete sa s hrou, ale za chvíľu príde to ťažšie. Aha, to hovorí nám teraz, že keď už sa s tým nechceme zapodievať, tak máme stlačiť toto modré veľké tlačítko. Ako vidíte, je to veľmi zaujímavá hra. Ako môžete počuť, som ešte nachladený alebo chorý, bol som chorý, aj preto som nevydával videá, ale teraz už som sa konečne do toho, veď som tam bol, som sa konečne do toho dostal. Z týchto Rage hier by som chcel urobiť takú väčšiu trošku zábavičku, že by sme si takéto Rage hry dávali napríklad každú nedeľu alebo tak nejako, lebo myslím si, že by z toho bola dobrá taká miniséria, povedzme si, že nedeľné Rage hry. To je ten istý level, tu padá nejaká kocka. Aha. Pomoc rýchli na teba. Zase ten istý level. Každopádne budem sa snažiť odteraz už každý deň nie. Každý druhý deň vydávať videá. Ja som kľudný človek. Čo som chcel povedať, tieto Rage hry, ja sa len tak nenaserem. Nie. V žiadnom prípade. Dúfam, že sa teraz nič nepokazí, lebo ak áno, tak budem dosť smutný. Povedzme to tak. A sme v ďalšom leveli. Jo. Áno, sme v ďalšom leveli. Ale veď, ako môže prestreliť stenu? No nevadí. Určite budem pokračovať aj v nejakých hororoch. Neviem skloňovať, to je jedno. Čo? My sa nevzdáme. Predsa sme nejakí ľudia, ktorí to dokážu. Kocky ma tu zabíjajú, panáčika nejakého. Ľud. Teraz máme šancu. A
Čo? Ako ste mohli počuť, teraz stále ešte kašlem. Som nahcypaný, tak preto. Ale už som si nemohol proste nevydať vám video, lebo to už by potom bolo zlé. A chcem to pre vás urobiť, však predsa len robím to pre vás. Ako zábavu. Na túto hru mi doporučil Adam Kazár, ktorý sa určite bude pozerať na toto video, lebo až ma to unavuje. Jaké kocky! Trojholničky nakreslené v skicári ma tu zabíjajú a kocky, ktoré sú tiež zo skicáru alebo z Photoshopu. Teraz už sme tam boli. Nie, my sa nevzdáme, my to dokončíme. Už hráme 5 minút. Aspoň mi to počíta čas. Nejaká pozitívna vec. Čo sa tu zmenilo v tomto leveli? Výťah. Určite, ak táto nedeľná séria sa bude páčiť, urobíme ďalšie video a možno aj nejaký challenge z takejto nejakej série. Ja neviem, ako to prežívam, táto kocka tam ma už druhýkrát hitla. Toto video by sme dali nejaké také 15 minútové, zase nechcem to nejako preháňať, ale bo moje hlasivky moc nie sú ešte v dokonalom stave po tej chorobe. Ale no tak, to sa dá. Som bol na konci. Bol som na konci? No nie, v tomto nie. Tak pardon. Tam som sa ešte ani raz nezabil. Ako môžete vidieť vpravo dole, máme už 71 smrtí. Skúste si tipnúť do komentárov, že koľko budeme mať smrti, keď dohráme túto hru. Už máme 8 minút a zomrel som už 78 krát. Čiže ja si tak tipnem, že keď video bude 15 minútové, že tak nejakých 150 smrti. Bože, tam tá kocka zase z Photoshopu, či z skicáru, alebo ja neviem už. Každopádne teraz budú prázdniny, štvrtok a piatok, takže očakávajte nejaké väčšie video. Dlhšie hlavne. Pozor, pozor, pozor! Nemôžeme sa ňať tou kockou trafiť. Áno, dámy a páni, dali sme to. Konečne sme dali level a teraz ideme zase na ťažší level. Prečo nie? Idem sa rovno zabiť. Ospravedlňte ma za môj kašel. Je to proste tým, že som bol chorý, no a ešte nie som dostatočne preliečený. Tak, pretože mi lieky, čo som mal, moc nepomohli. Ale už
budeme musieť ísť do školy, takže už sa z toho nevyhovorím. Pozor. Nie, tam ma trafila. Prečo? Niekto ste typovali, že 100 smrti, tak už som to prekonal, takže ste typli zle. No ak sa vám páči, ja videá s webkou, už teraz, chcete ich také, určite mi napíšte do komentárov, či by ste také videá chceli. Ja sa vám kľudne prispôsobím, mne to nevadí, len či som není pre vás škaredý, ale tak aj tak myslím si, že všetci, čo ma sledujú, hej, takže ma poznajú naživo, takže to je jedno, či sa pozerajú na mňa na video alebo naživo, tak som škaredý. Ja to nespackať. Ja som tam nemohol dvojskokom skočiť. Ach jaj. Táto hra sa nedá savenúť, aspoň čo som čítal, takže ak budeme chcieť ďalšie video z tejto hry, čo už by bol, myslím si, že nejaký challenge skôr ako ďalšie video, takže to budem musieť prejsť celé znova. Ale to mi nevadí, však čo by som pre vás neurobil, že? Veľa vecí. Ale nie. A teraz sa tam mám ako dostať, keď som to pokazil. Momentík, ja asi viem. Nie, no, už sa tam nedostanem. Ja som boss, ale dokázal som to. Sa nehať trafiť tým. To. Že vraj nejaké lasery. Čo? Musím ísť rýchlo. A kocka z Photoshopu nás aj trafí. Á, takto. Okay. Pri tejto hre sa nepoužíva veľa, len proste VASD. Myslím si, že nič ťažké to nie je. Oj, ale začína prituhovať. Tá kocka ma vážne teraz nemusela trafiť. Ospravedlňte ma znovu. Ja som to dal. Ak budete do komentárov písať, že toto nebola rage hra, vôbec si sa nenasrala nič, tak za to sa ospravedlňujem, ale rage hra to je. Lenže tieto levely ešte nie sú až také ťažké, preto sa nemám ako naštvať. Tieto začiatočné levely vážne nie sú až také ťažké, takže to sami vidíte. Pokúsim sa zajtra aj pre vás vydať video z nejakej hry, pravdepodobne Payday alebo niečo také. Takže máte sa na čo tešiť. Nie. Nenadávam. Tamtá časť je ľahká, ale táto časť je ťažká. Táto časť je ľahká, ale táto časť je asi najťažšia z tohto levelu. Tak nie.
Teraz si veríme. Veríme si. Neveríme si. Tentokrát nie. Ani nie. Tentokrát to dáme. Moji milí diváci. Tentokrát to nedáme. Ale no tak. Tu sa dá dať. Nie. Hovoril som niečo, že táto hra není moc o nasraní sa. Tak práve už to začína. Ešte raz sa tam dostanem a takto ma tá kocka zabije. Tak to kvitnem proste. Keď už máme 15 minút, tak ešte chvíľku to môžeme dať, ešte tento level dokončíme a myslím si, že to budeme môcť ukončiť. Ani ja sa necítim moc dobre s hrdlom, však už počujete, že zase... Nie, nehrám to. Ďakujem, že ste si toto video pozreli, budem veľmi rád, ak dáte like, napíšte nejaký pekný komentár, určite mi napíšte, aké hry by som mal hrávať, pretože teraz keď som mal počítač v oprave, tak som si všetko musel preinštalovať, takže žiadne hry skoro nemám. Určite mi napíšte dole do komentárov, či budete chcieť takúto nedeľnú Rage sériu a určite dajte subscribe, like, koment, teda povedzte o tomto videu k vašim kamarátom a ja sa s vami lúčim. Ahoj.